Bola polnoc, čas zlý, krutý, a ja slabý, pochudnutý, študoval som staré spisy v hrubých zväzkoch zviazané. Sadal na mňa opar driemot, od odvier však zaznel klepot, tichý klepot z nočných temnôt, tajúplné ťukanie. Nejaký hosť, snažil som sa vysvetliť to ťukanie, iba hosť a nič viac nie. December bol, viem to presne. Noci chmúrne, bezútešné, z kozubu šli tiene duchov, znášali sa po stene, vyčkával som rannú zoru, v knihách utápal som chorú dušu, ktorá na lenoru, na jej kroky stratené, na jej vzácne drahé kroky v rajských výškach stratené, myslela na iné nie. Tajomný šum šarlátových záclon ma však obral o dých. Srdce bilo ako nikdy, úzkostne a zdesene. To nič nie je, iba kto si zaklopal mi vprostred noci na dvere. Tak vravel som si tíšiac svoje vzrušenie. Niekto klope vprostred noci, načo toľké vzrušenie? Nejaký hosť, iné nie. Pozbieral som odhodlanie. Čo sa má stať, nech sa stane. Pán či dáma, úctivo vás prosím o prepáčenie, prevravel som. Ale iste zdriemol som, klepali ste, až tak jemne, že len hmliste počul som to vzdialené. Otvoril som. Za dverami boli hviezdy vzdialené, vôkol tma a iné nie. Dlho som sa do tmy díval, v sluchách burácal mi príval prapodivných pochýb predstáv. Stál som ako v polosne. Nepríjemné ticho bolo všade, všade naokolo. Lenora? Len moje solo ponad prázdnu polnoc znie. Lenora! To od skál echo ponad prázdnu polnoc znie. Iba to a iné nie. Vrátil som sa. Čoraz prúčí oheň horel v mojej duši. Zrazu, čo to? Ako keď dážď v hustých dávkach dopadne. Už viem, sluch má sotva klame, je to na obločnom ráme. A tak sa tam podívame, nie je to nič záhadné. Už sa srdce utíš, iste nie je to nič záhadné. Je to vietor, iné nie. Otvoril som prudko oblok, a len čo som cúvol o krok. Starobilý havran vkročil do izby sťa zjavenie. Neobzrel sa vľavo, vpravo, obišiel ma nevšímavo. Iba múdro kývol hlavou, vzlietol k buste pri stene, k bielej paladinovej buste nad dverami pri stene. Sadol si a iné nie. Ubolenú predstavivosť tešila tá čierna bytosť. Správala sa veľmi vážne, dôstojne a honosne. Vravím, hoci rozčuchaný, no ste bezbázne hanný, pochmúrený a starodávny ako v tajúplnom sne. Prezraďte mi, veličenstvo, ako vaše meno znie. Havran kráka. Veru nie. Prekvapený počúval som operenca s ľudským hlasom. Hoci slová odpovede boli hmlisté, nepresné. Komu sa však stala taká vec, že mal česť vidieť vtáka, ktorý nad dverami kráka, usadený noblesne, tam na buste, nad dverami usadený noblesne, a má meno Veru nie? Na belostnom alabastri chmúrne sedí, zrakom jastrí. Zdá sa, že má myšlienky len do dvoch sloviek vtelené. Neprehovorí nič iné, ani pierkom nepokynie. Zamrmlal som, nepochybne zmizneš ako stratené, nádeje a blízky ľudia, všetko drahé stratené. On však na to, veru nie. Zmetený tým, ako jeho škrekot zatiaľ do živého, vravel som si, celkom iste nezmôže sa na iné. Tie dve slová má z úst pána, čo ho zrejme bez prestania, stíhala vždy ďalšia rana, až kým len to jediné, vravel z večera i z rána, len to trpké, jediné, srdce rvúce, veru nie. Ubolenú predstavivosť ešte tešila tá bytosť. Postavil som mäkké kreslo k dverám pred to stvorenie a vhlbený do vankúšov pustil som sa s čoraz prúčou
búrkou, čo mi znela dušou, dumať, čo to zlovestné, vycivené hnusné zviera mieni, keď tak zlovestne opakuje, veru nie. Sedel som tam zadumaný, držiac jazyk za zubami. Do hrude mi z očí tvora prenikali plamene. Moja hlava zľahka klesla, nazad k operadlu kresla. Na hodváb, kde lampy kreslia, tiene ladne stlmené. Ona však, ach, hodváb kresla, tiene ladne stlmené, neuzrie viac. Veru nie. A v tej chvíli zdalo sa mi, že vzduch vonia kadidlami a nad perským kobercom tón anielského spevu znie. Vravím si, Boh pomôže ti, jeho aniel k tebe letí, tíško siahne do pamäti, tvoja mysel zabudne, o stratenej Lenore ti nepovie viac, zabudne. Havran kráka, veru nie. Prorok, vravím, tvoj hlas desí, hovor však nech ktokoľvek si. Nech ťa za mnou zoslal diabol, či len lejak, ktorý tne, mne, čo znášam nezlomene, toto strašné osamenie, v dome, kde ma mučia tiene, prezerať teraz úprimne. Či raz nájdem pokoj duše? Prosím ťa, vrav úprimne. Havran kráka. Veru nie. Prorok, vravím, tvoj hlas desí. Pokračuj nech ktokoľvek si. Pre Boha, čo obidvaja cítime v hviezdnej výšine, prezrať duši, ktorú mučia smútky, či raz do náručia v raji, v ktorom harfy zvučia, Lenoru si privinie, či Lenoru vznosnú, vzácnu, opäť k sebe privinie. Havran kráka. Veru nie. Démon, ktorý dušu trýzni, buď už ticho, čuš a zmizni. Choď tak, kde sa búria besy a kde chmúrny vietor znie. Hovoríš len Boha pustú lož, tak zmizni. Nevytrus tu ani pierko, opusť bustu, strať sa rýchlo, nečujne. Vyber zobák z môjho srdca, strať sa rýchlo, nečujne. Havran kráka. Veru nie. Ako usadil sa vtedy, stále sedí. Stále sedí nad dverami čierny havran diabolsky a ukrutne. V jeho vážnom, zamračenom zraku sídli temný démon. Obrys premietnutý tieňom na koberci mohutnie. Dušu privalil mi tieň, čo na koberci mohutnie. Nevschopí sa. Veru nie.